Si pripravený na dnešný kvíz? Poznáš dobré Slovensko? Otestuj sa s kamošmi v Master kvíze o Slovensku. Poďme na to. Kto bol prvým prezidentom Slovenska v roku 1993? Michal Kováč. Ktorý slovanský knieža založil Veľkú Moravu? Mojmír. Aký bol názov najstaršieho slovenského štátu? Nitrianske kniežatstvo. Ktorí bratia priniesli slovanskú abecedu? Cyril a Metod. Kedy vznikla Slovenská republika? Prvého januára 1993. Ako sa volal prvý slovenský kráľ? Svetopluk. Ktoré mesto bolo korunovačným mestom uhorských kráľov? Bratislava. Kedy boli Cyril a Metod vyhlásení za patrónov Európy? V 1980. Kde je najväčší hrad na Slovensku? Spiš. Ktorý deň je deň Ústavy Slovenskej republiky? Prvého septembra. Gratulujem. Ako si to zvládol? Poznáš Slovensko?